Welcome back, alebo ak si tu prvýkrát, vítajte v našom podcaste. Tento náš podcast vznikol pred necelým rokom, keď sme sa rozhodli podeliť sa s našimi followermi z Instagramu o rôznych témach a zazdieľať naše názory na tieto témy, ale aj o živote v zahraničí. Najžadanejšie epizódy sú práve o USA, New Jersey, kde žije Ági, Slovenka za mlákov, už vyše 20 rokov a kde zdieľam aj môj život v Kanade, Toronte, kde žijem už skoro 9 rokov. Tento podcast je akoby doplnok k našim sociálnym sieťam, slúži len ako odreagovanie sa od jedného stereotypu a je to také naše malé hobby, platforma, kde zdieľame naše životy a slúži ako rozhovor medzi dvoma kamoškami na rôzne témy. Začali sme dietami, dotkli sme sa aj tém ako toxické vzťahy či život v zahraničí. Ak je téma, ktorá by ťa bavila, prosím neváhaj a napíš nám na náš Instagram spolu, všetko bez diakritiky. Tešíme sa na vás. A dnešná epizóda je veľmi oddychová, kde sa porozprávame o našom slovenskom živote v Amerike, čo nám najviac chýba zo Slovenska, k čomu sa stále radi vraciame a či sa snažíme žiť náš život úplne bez slovenčiny či slovenských návykov. Sme viac Slovenky, alebo sme sa už aklimatizovali a žijeme náš život ako domáci. Ako sme to mali nastavené a ako to máme teraz. Prajeme vám pekné počúvanie. Ahoj, ako sa máš? Ahoj, no tak môže byť. Ako ty? Vieš čo, bola som sa vonku prejsť a strašne fúkalo. A potom si mi poslala video, že u teba fúka, tak som sa tak začala smiať, lebo my by sme mohli normálne stráviť celý deň len tým, že si budeme posielať videa, ako u nás fúka. Každý si nájde výhovorku, keď nechce ísť von. A dnešná časť bude taká trošku iná, oddychová. Ja som ťa vlastne požiadala, či by sme to mohli zase rýchlo nahrať a ty samozrejme si povedala áno. Tak ja som spísala taký scenárik a začnem teda tým, že ja o pár dní oslávim asi 2-ročné výročie, čo som bola pozvaná na citizenship test tu v Toronte. Takže v podstate v júli budem oslavovať 2 roky, že som Kanaďanka. A ja som vlastne nad tým uvažovala už dlhšiu dobu, pretože veľakrát, keď som okolo teda teba a tvojej rodiny, vždy vnímam to, že vlastne vy taký slovenský život žijete v tej Amerike. Vieš, akože mi sa to veľmi páči, že máš partnera, ktorý hovorí po slovensky, slovenské jedla, mamina tam je tvoja, čiže je to také fakt, že také domáce slovenské. Ale ja naopak, keď som uvažovala nad tým, že sa chcem presťahovať do Toronta, ja som vlastne vždy vedela, že ja chcem byť Kanaďanka. Čiže ja som vedela, že keď prídem do cudziny, tak nechcem sa stretávať s nikým, kto je zo Slovenska, nechcem byť v žiadnych spolkoch slovenských, českých, proste nechcem byť ničoho ako keby súčasťou. Chcem sa vyslovene venovať len tej angličtine. A dúfam teda, že si nájdem toho kanadského partnera a teda, alebo teda niekoho, kto bude hovoriť anglicky a to bude jeho ako keby native speaker, jeho vlastne ten jazyk. No a vlastne dneska som ti posielala hlasovku, kde si mi oznamovala, že taký seriál, taký seriál. A normálne som sa nad tým zamyslela, že kto ešte v dnešnej dobe, kto žije v cudzine, čiže v inej krajine ako je Slovensko, že by pozeral naďalej všetky tie slovenské TV shows, alebo teda seriály. A tak ma to pobavilo, lebo sme zase úplne dve ako keby rozličné. Vieš, ja naozaj nič a ty všetko. Tak poďme sa trošku o tom porozprávať. A moja prvá otázka, najprv sa vrátim k tomu na začiatku, čo som spomínala. Chcela by som vedieť, že ako si to mala ty nastavené, keď si išla do Ameriky. Či tvojím cieľom bolo práve, že si nájsť nejakých slovenských kamarátov, slovenskú nejakú skupinku ľudí, alebo práve naopak ako ja, že si vlastne túžila byť, že len Američania. No, ja som to mala práve, že takže ja som tu nikdy neplánovala ostať. Takže ja keď som tu bola prvýkrát a prišla som tu, tak ja som sa snažila hľadať si práve tú slovenskú komunitu a tých slovenských kamarátov. To bolo ešte vtedy cez ten pokec. Potom už, keď som si teda našla toho slovenského môjho budúceho manžela, tak som vlastne v rámci jeho kamarátov si myslím, že som sa vhúpla do tej slovenskej komunity tu v New Jersey. Československej by som to nazvala. A ja si myslím, že to bolo aj tým, že tí prisťahovalci, ktorí tu prišli, tak boli väčšinou
hľadali si prácu v tých... Oni vlastne nehovorili anglicky, hej. Oni tu prišli za prácou. No a hľadali si hlavne prácu tie začiatočné roky, keď tu boli úplne začiatočníci, u Poliakov, u Slovákov, kde by sa vedeli dorozumieť. Takže ja si myslím, že to z toho vlastne takto nejak akože vyplynulo. A ja keďže som bola s ním, tak som sa nejak tak húpla už do tej československej komunity a tak som v nej nejak aj ostala. Takže to nebolo, že ja by som to teraz vyhľadávala alebo nevyhľadávala, ale ja som sa tak nejak v rámci, tak to akože naturálne cez môjho manžela si myslím, že do toho všetkého tak spadla. Takže... No. Vidíš, a ja som sa asi rok úspešne vyhýbala všetkému slovenskému, pretože vlastne v škole, keď ja som začala v škole, tak tam neboli žiadni Slováci, ale potom viem, že počas toho semestra som započula sem tam, vieš, na veckách nejakú slovenčinu, češtinu, ktorý som mala normálne strach v očiach, že oh my god, ja sa tu s nikým nechcem rozprávať po slovensky, vieš, proste som sa sem prišla učiť po anglicky, takže fakt som sa veľmi, veľmi dlhú dobu vyhýbala, ale samozrejme do roka a do dňa už som mala kamošky, ktoré teda pochádzajú zo Slovenska. Do dnešnej doby si teda aj spolu píšeme, takže celkom pekné kamarátstva vznikli. Ale ináč žiadne spolky, žiadne návštevy kostolov, nič takéto, fakt nič také sa u mňa nedeje. Snažím sa stále teda žiť ten môj kanadský život v Kanade. No a neviem ako u teba, ale vždy keď dám to Q&A na Instagrame, mne sa tam v podstate stále pýtajú, čo mi najviac chýba okrem rodiny. Čiže čo mi najviac chýba zo Slovenska. Takže jednoznačne podľa mňa môžeme obidve povedať, že sú to sladkosti. Áno. Tiež teda tie kvalitnejšie suroviny, to určite ovocie, zelenina a tieto veci. Ale napadáte teraz ešte niečo okrem teda toho jedla, teda tých sladkostí, čo tebe osobne teda najviac chýba zo Slovenska? Čo by si doslova, že či už doniesla, alebo proste, že čo ti chýba? Vieš čo, nič také, možno... Keď idem domov, tak v poslednej dobe si rada donesiem nejakú slovenskú knižku, lebo čítam aj anglické knižky, ale neviem, mám pocit, že ja nechcem zabudnúť tú slovenčinu a tým pádom, že už som tu skoro 20 rokov, tak mne bolo stále smiešne, keď tu prišiel nejaký Slovák alebo Čech a bol tu pol roka a už proste hľadal slovenské výrazy, hej, že mne to bolo také úplne, že proste to sa nedá zabudnúť tá slovenčina, že ako, alebo už mal americký akcent, hej, pre mňa to bolo také akože trápne, že chceš byť akože nasilne nejaká Američanka, si tu pol roka už nevieš po slovensky, že ja som toto akože nejak nechápala a teraz, že už som tu 20 rokov, mám občas pocit, že keď rozprávam, tak už tak hľadám niektoré výrazy, už mi tak napadajú anglicky a pritom ja používam slovenčinu aj každý deň, ale ďalšia vec je, ktorú som si všimla sama o sebe, že ja veľmi nemám rada, keď vidím, že niekto píše na Facebook, asi na Facebooku je to také skôr, alebo aj na Instagram, ale nemám rada, keď robia také akože strašne hrubé gramatické chyby, že Y namiesto mekej a tak. A občas som si už všimla, že ja toto robím, že normálne niekedy rozmýšľam, že bože, čo tam má byť mekej, tvrdej, že ako keby to naturálne, čo sme sa naučili z tých diktátov, čo sme mali zo školy, už tak nejak mi to vypadáva občas. A musím sa priznať, že občas som už aj ja musela rušiť storička a prepísavať veci. Aj mi to naši followery písali, že hej, že máš tam chybu v slovenčine a potom ty mi stále napíšeš, že hej, toto si zle napísala alebo zle povedala. Vieš, že ináč s týmto súhlasím aj ja. No. A ja už teraz... Ja oslavím 9 rokov teraz v júni. 2. júna oslavím teda, že som 9 rokov v Kanade. A ja som mala vždy dobrú gramatiku. Ja musím povedať, že sme mali veľmi prísnu slovenčinárku, veľmi dobrú slovenčinárku, hlavne teda na základke. Takže ja si myslím, že tá gramatika akože je veľmi, veľmi dobrá. Ale presne ako hovorí, že keď už nepíšeš tie slovenské listy alebo podobne, vieš, odkedy teda máme e-maily. A tiež ako hovoríš aj ty, a ja sa vlastne rozprávam s rodinou po slovensky, ale už aj oni niekedy, vieš, ma opravujú, že to si jakú koncovku si tam dala? Toto, čo to tuto... No, a k tomu maďarčina, vieš? No, takže vlastne
preto možno aj tú knižku alebo takto si donesom zo Slovenska. Ale ináč vyslovene tak nemôžem povedať, že by mi niečo chýbalo. Ja myslím, že za tie roky už som sa na to všetko zvykla, ale predsa ja nejak nechcem zabudnúť tú slovenčinu a ja rada počúvam aj podcasty v slovenčine, aj rada čítam slovenské veci, sledujem slovenské účty, pozerám slovenské seriály a filmy, takže toto mi tak ostalo, no. No to bola naša moja ďalšia otázka, či teda čítaš slovenské správy, teda noviny, či už teda online alebo na tých našich Instagramoch. Ja sa priznám, keď som sa sem presťahovala, ja som strašne veľa slovenských žurnalistov alebo teda novinárov sledovala, ale musela som to odfollowovať, lebo strašne ma toho pohlcovalo, strašne veľa energie som do toho dávala, veľa som čítala, čo potom vlastne sa udialo na našej na politickej scéne na Slovensku. Mňa to dosť akože... Mal som z toho úzkosti, tak som potom fakt musela odfollowovať strašne veľa novinárov, ktorí ináč naďalej robia veľmi dobrú prácu. Našla som zo pár slovenských zaujímavých influencerov, tak ako mám rada Táničku, ktorú sledujeme aj na našom podcaste Spolu o všetkom. Veľmi rada mám Niku a jej podcast. Ináč veľa ľudí si mi ty vlastne predstavila, pretože mám pocit, že ty máš predsa len väčší prehľad, čo sa týka slovenského showbiznisu. Takže ja veľakrát si popozerám, komu ty dávaš like a follow a potom veľakrát ma v tým ovplyvníš. Takže ja som prestala teda pozerať tie správy, lebo som cítila, že to nerobí dobré na moju psychiku. Samozrejme stále sa s rodinou rozprávam, stále moja rodina celá, všetci bývajú vlastne na Slovensku, okrem teda mňa, takže mi na tom záleží. A myslím si, že veľa ľuďom, ktorí nebývajú na Slovensku, stále záleží na Slovensku a bohužiaľ momentálne sa skoro celé Slovensko hanbíme, kto nás tam vlastne ako keby reprezentuje. Ale však o tom by si mohla teraz hovoriť hodiny, ale nechcem o politike, len ma tak zaujíma, že či vlastne sleduješ to domáce dianie. A už si to potom načetla druhá otázka, či pozeráš nejakú televíziu alebo nejakú televíznu show, či teda radi pozeráte napríklad na Vianoce, si ja strašne rada pozerám také tie slovenské a české filmy, takže ja mám niekedy takú nostalgickú chvíľku a pozriem si, ja neviem, Slunce seno som si minule pozerala celú trilógiu, veľmi rada mám také tie staré filmy české alebo československé, ktoré sú vlastne na YouTube zadarmo. Takže ja veľakrát si vyhľadám nejaký film a len tak si ho proste pozriem. No tak takto politiku sledujem, ale stále si hovorím, že už to prestanem sledovať, lebo mi to tiež nerobí dobre. A momentálne by som už mohla asi aj prestať sledovať aj americkú politiku, lebo to tiež je akože na zamyslenie momentálnej situácii, ale sme sa dohodli, že nebudeme politizovať, takže skôr sa vrátime tak do showbiznisu, ktorý ja milujem osobne. A ja keď som tu prišla, tak vlastne s mojím bývalým manželom, tak ako som bola v slovenskej komunite, tak my sme vlastne aj sledovali všetko slovenské. Čiže tak, jak si hovorila, že tu žijeme taký slovenský život v Amerike, tak presne to je pravda, lebo napríklad my sme stále pozerali slovenské správy, mali sme zaplatenú takú online TV zo Slovenska, my sme sledovali normálne slovenské seriály, relácie a my sme vlastne káblovku ani nemali. A potom, keď som mala deti maličké, tak sme vlastne mali káblovku len kvôli tým rozprávkam detským, pre deti, ale ináč my sme to absolútne ani nepozerali. A ja som vlastne začala pozerať tie klasické slovenské seriály a mňa to strašne bavilo. Jak som bola na materskej, tak ja som to akože žrala. Tie také Nemocnice v Ružovej záhrade a tak. A dodnes mi to ostalo. Ja to rada sledujem. Pozerám teraz napríklad také seriály moje obľúbené. Chceš vedieť konkrétne ktoré? No jasné, daj, lebo ja fakt nič... Ale ty asi nesleduješ, Ja fakt naozaj nepozerám vôbec. Ja odkedy som prišla do Kanady. Jediné, čo som sa strašne snažila pozerať, boli majstrovstvá sveta v hokeji. To bolo jediné, čo mi dodnes teda chýba, že nemám teraz tie 2 týždne toho hokeja. Ja som na tom vyrastala, ja proste milujem ten hokej, takže to je jediná vec, čo mi tu chýba a jediná vec, čo sa snažím, keď teda príde ten stred mája, tak sa snažím niekde proste nájsť, či už online. A viem, že si mi vlastne minulý rok si mi šerovala takú web stránku,
kde vlastne sú tie slovenské televízie, však niečo také. Ale viem, že mi to tam nešlo tiež, takže som mala tú smalu, že proste keď som chcela ja vidieť nejaký zápas, tak presne ten nešiel, takže som bola taká smutná. A vlastne teda povedz, čo všetko pozeráš, kde to pozeráš, ako to pozeráš, možno, že niekto, kto nás počúva a žije v zahraničí, aspoň mu dáme nejaký tip. No, my to pozeráme vlastne cez online TV, to je taká web stránka, ale samozrejme je to platené, takže to si musíš zaplatiť. Ono to nevždy funguje, sú tam nejaké technické problémy s tým, ale normálne si môžeš predplatiť buď mesačne, alebo aj na celý rok a máš tam slovenské, české kanály, takže my to takto používame a ja to potom pozerám len cez vlastne počítač, ja to nemám ani napojené na telku. Niektorí majú aj také káblovky kúpené, dajú sa kúpiť také slovenské káblovky, že normálne si kúpiš tú boxu, myslím, že to volá nejak Antik TV alebo niečo také, oni si to potom napoja na telku a normálne sledujú aj ako živé vysielanie tam máš, že potom tam máš aj archív. No a mne to práve za to baví, lebo to živé vysielanie kvôli časovému posunu je ťažké sledovať, ale práve tým, že má ten archív, tak ja si môžem pozrieť seriály dozadu aj 10 rokov, všetko to tam je v archíve. Takže toto je taká výhoda. No a mňa tie seriály bavia, pretože to je pre mňa také, že varím, mám zapnutý buď podcast, alebo potom si zapnem takýto slovenský seriál. A to je také, že nemusím ani pozerať, ja už tie postavičky tam poznám, takže v podstate mne stačí, keď to tam akože beží niekde v pozadí a občas sa tam pozriem, ale väčšinou to len počúvam. Tieto také ľahšie. To je pre mňa taký relax, taký, neviem, taký útek z reality asi, alebo niečo také. A teraz mám vlastne taký obľúbený seriál, ktorý sa volá Dunaj, k vašim službám. Už pár sezón ide tento seriál a ja som ešte v úplne začiatkoch, lebo mňa to baví tak pozerať zo pár častí a potom zase takedy aj pol roka to nezapnem. A potom ma to zase chytí, zase pozriem zo pár častí a takto to mám na také etapy. No a mňa to baví hlavne preto, lebo ja som si nejak uvedomila po 40-ke, že mňa strašne baví história. Ja som dejepis neznášala v škole, lebo ja si myslím, že nás ho učili v tých postkomunistických časoch veľmi nezáživne a tak ani nevedeli, čo nás majú vlastne učiť v lidské časy. A tento seriál je taký dobový, že vlastne tam je to Československo pred druhou svetovou vojnou, ako sa tam začala tá nenávisť voči Židom a proste, ako to tam všetko fungovalo. A ja som si uvedomila, keď som začala pozerať ten seriál, že vlastne z tej histórie, z tej doby, z toho Československa vlastne absolútne netuším, ako to tam bolo. Že vôbec nemám takéto akože poznatky a mňa to strašne baví. Takže a si myslím, že už tie slovenské seriály a herci sú celkom kvalitní, takže už sa na to dá pozerať, že nie je to nejaké také trápne, ako to možno dakedy bolo, že tak skúšali sa podobať americkým seriálom a tak. Takže ja si myslím, že je to celkom na dobrej úrovni a ma to fakt baví. No a potom samozrejme relácie, reality show a tak, no to ešte možno rozoberieme niekedy. Si to možno zaslúži aj samostatnú epizódu, ale tie mám tiež rada. No a filmy si občas pozriem, áno, tiež takto na Vianoce, ale ja som skôr taká seriálová, sa ti musím priznať. No a potom ešte, teraz je ešte taký nový seriál, ktorý ti ešte spomeniem. Možno ťa niekedy naladím pozrieť si. Sľub sa to volá. Téma zase baví, lebo ten je zase z obdobia takého 84. roku, myslím. Čiže ten čas, keď my sme boli deti a bol u nás vlastne komunizmus. No a tam to je tiež tak urobené, že mňa strašne baví pozerať tie, jak sa vtedy obliekali, aké mali tie byty, nábytky a celé to. Ukazujú tam také staré vlastne akože aj Bratislavu ukazujú staré auta takto a je tam úplne super hudba, lebo tam sú také elánovky, také tublatanky proste v tom seriále a to tam ma úplne že baví. Takže, ale to je taký denný seriál, každý deň je tam taká 30-minútová časť, takže nepozerám to každý deň, zase si pozriem 10-5 častí a potom zase si pozriem, keď mám čas. Takže mne toto má akože takto baví na taký relax, to je pre mňa taký relax. Takže aj rada si pripomínáš tú domovinu vlastne aj týmito filmami a seriálmi. Ja vidíš, ja ani keď som bola na Slovensku, nikdy. Mňa by nikto nedonútil, respektíve nepresvedčil, že treba pozerať slovenský seriál. Pre mňa to bolo proste strata času. Ja proste nemôžem. Nikdy ale myslíte, že ťa nebavili tie témy? Alebo neviem, pre mňa to bolo strašne také neviem.
Trápne pozerať slovenské. Ale práve hovorím, že mne sa zdalo, že to bolo trápne zo začiatku, ešte možno myslím boli deti, ale teraz, čo som už pozerala, neviem, možno je to tým, že ja som staršie, tak iné veci ma bavia, možno aj tým, to neviem, alebo tým, že som v Amerike a ma proste bavia tie slovenské veci, toto tiež neviem si to vysvetliť, ale pre mňa to je taký fakt únik z reality, že taký easy relax. Ja mám rada slovenčinu, asi je to aj tým možno. Ja mám rada slovenčinu tiež, ale vieš, ja som si asi tiež povedala, že už keď žijem v tej Amerike, respektíve v Kanade, sorry, že vlastne ja sa fakt chcem venovať tej angličtine, ale mňa to hlavne fakt baví v tej angličtine, ja to mám strašne rada. Teraz sa trošku pohrávam aj s takou myšlienkou, že francúzštinu by som začala a tiež sa mi veľmi páči španielčina, pokladám ju za takú menej náročný jazyk, ale neviem, tá slovenčina asi vôbec, ale že vôbec. Takže asi tak. A ja by som chcela ešte, už asi aj môžeme skončiť, lebo viem, že toto mala byť len taká rýchla uputávka, ako keby na ďalšiu časť. Tak čo sme si pripravili pre našich poslucháčov v ďalšej časti? Trošku navnať nás trošku. No tak, ako som už trošku naznačila, že ja veľmi rada pozerám aj reality show, to by som nazvala, že je to taký môj guilty pleasure, keď neviete po anglicky, tak ja vám to potom v tej epizóde vysvetlím, čo to znamená. A ja milujem reality show. Proste mám to rada. Je to pre mňa taká forma zábavy. A ja by som sa veľmi, veľmi rada pobavila v ďalšej epizóde vlastne o tých reality show, ktoré mám rada, ktoré pozerám, ktoré je moje najobľúbenejšie. A chcem sa teba popýtať po tom, že či ty ich rada pozeráš, či vôbec si nejaký videla a či máš nejaký obľúbený a proste tak všeobecne, že čo si o nich myslíš, prečo sa robia, prečo sú také populárne a tak trošku možno nejaké také klebety by sme tam mohli rozoberať. Čo ty na to? A bude to aj o slovenských alebo skôr amerických? No vieš čo, ja pozerám aj slovenské, ale v tomto prípade pozerám aj americké, takže ja si myslím, že rozobrať aj. Dobre, sounds really good. Tak sa tešíme. Takže už čoskoro zase si nás budete môcť vypočuť a bude to teda o reality show. Super. A možno hodíme aj nejaký otázkomat, môžem sa spýtať vás, poslucháčov, či máte radi nejaké reality show, či pozeráte, aké máte radi, takže určite oceníme nejaký feedback a dajte nám vedieť, napíšte nám na Instagram možno nejaké otázky, ktoré máte, alebo nejaké návrhy, o ktorej reality show by sme sa mohli pobaviť. Tešíme sa na vás. Do počutia. Do počutia na budúce.